Včera mal Paríž náled jesene. Triedou Saint-Michel nikju nečul viať. V kanikule mi šibla v ústretí pod tichý stromorad. K nábrežiu Seiny mal som mierené, prskali vo mne vatry malých drám. Dymiace, čudné, smutné, achové. Že ja už umrieť mám. Stretli sme sa a čo si šepla mi. Triedou Saint-Michel až to zachvelo. Zum, zum. Ulicou listy padali zašuštiac veselo. V tej chvíli už aj utekala preč. Leto nestrplní na okamih. Že tu bola, viem to iba ja. A stromov ťažký vzdych. Včera sa jeseň šuchla cez Paríž. Bulvárom Saint-Michel kradla sa, v kánikuli, pod mlkvým haluzím. A so mnou stretla sa. Práve som k Seine šiel a v duši mi pesničky ako ráždie horeli. Čmudiace, smiešné, žialné, nachové. Že umriem, vraveli. Jeseň ma dostihla a šepladač. Bulvárom Saint-Michel to zachvelo. Zum, zum. Po ceste lístie žartovné si poletovalo. Minúta. Len čo leto užaslo, z Paríža jeseň ušla s chichotaním. Tu bola. A že bola. Viem len sám, pod listím roztonaným.